Žiarskej komunálnej spoločnosti, ktorú založilo mesto, schválili poslanci finančnú výpomoc. Žiarska komunálna spoločnosť dostane od mesta návratnú pôžičku na vybavenie a prvé prevádzkové náklady a tiež na kúpu nehnuteľnosti 100 000 eur. Rozhodli o tom poslanci na svojom zasadnutí 23. júna. Zamestnancov ešte nemáme. Na to, aby sme ich mohli mať, musíme mať, kde budú tí zamestnanci umiestnení, preto, lebo na mestskom úrade nemôžu sedieť. Tam je vyčlenená čiastka 50 000 eur. Máme vyhliadnuté priestory, prídeme s nimi v septembri s návrhom medzi poslancov a postupne, ako dokážeme vybaviť aj ten vzťah úrad práce, komunálna spoločnosť, tak podľa toho budú aj zamestnanci príjmaní. Práce je v tomto meste, ja si myslím, dosť, jednak zo strany mesta im dokážeme dať prácu, ale aj už ma začali oslovovať aj rôzne podnikateľské subjekty, že kedy to začne fungovať, že aj oni by využili niečo podobné, keď budeme mať takúto firmu, preto lebo dnes je skutočne nedostatok firiem, zvlášť v tom stavebnom segmente a možno aj v jednoduchých stavebných prácach. Pôžička 100 000 z mestského rozpočtu by sa mala mestu postupne vrátiť. V žiarskej komunálnej spoločnosti by mali zamestnanci zostať iba určitý čas, možno tak rok, a po získaní pracovných návykov a zručnosti by ich zamestnala niektorá z firiem v priemyselnom parku. Zo začiatku počíta primátor s 5 až 10 zamestnancami, majú to byť ľudia predovšetkým z časti pod Kortínou. Ono to není len o peniazoch v tomto prípade, je to aj o dokázať zmanažovať tých ľudí, tak aby to bola efektívna práca a zmysluplná práca, aby to nebolo len zamestnávanie pre zamestnávanie. Prvou zákazkou Žiarskej komunálnej spoločnosti od mesta by mala byť práca na výstavbe plota okolo Žiarskeho cintorína v cene 20 000 €.